Šéf vyšetrovateľov Malec sa správa pri najmenšom zvláštne. Čudné telefonáty, ešte čudnejšie rozhodnutia. Nikto nevie, o čom ide. Ak ste minulý týždeň pozerali prvú časť novej série seriálu Za sklom, dobre viete, o čom hovorím. Ak nie, najvyšší čas si ju pozrieť. Dnes to totiž bude opäť pokračovať. A čo môžeme očakávať, to nám Malec povie osobne. Malec k nám prišiel do štúdia v civile. Juraj Rašla. Ak ma budeš kritizovať, dám si ťa preveriť. Áno, som ticho. Vítaj v štúdiu. No. Čo to tam je, sú za hry? Je to také naozaj také celé zvláštne z tej prvej časti. Má človek pocit, že ten Malec má niečo všetko za ľubom. Všetko sa mení. Čas plynie a všetko sa mení. No má, no každý má niečo za ľubom. Kopíruje to dosť realitu, že každý má niečo za ľubom, tak neviem, nakoľko môžem predbíjať alebo nemôžem, ale v podstate on bol relatívne pozitívna postava alebo bol pozitívna postava v predchádzajúcich častiach alebo v predchádzajúcej sérii a teraz sa to trošku s ním motá, trošku ho priškripli. No, vieš, ako to je, keď chceš s vlkmi byť, musíš s nimi byť. To znamená, buď budeš s nimi byť, alebo ťa priškripnú. Tak jeho už začali tlačiť. Teraz mám pocit, že sa z neho stáva akási záporná postava. Ešte je v tom rozpoložení, že ešte by možno až tak veľmi nechcel, ale tie tlaky na ňoho sú akože príliš veľké a uvidíme, či to ustojí, ale podľa mňa ne. V prvej sérii sa objavila aj na nejakej oslave, takej nie veľmi vhodnej, by som to povedal. Tak títo ľudia možno, že spolu oslavovali, akože ak naozaj je v realite a zo začiatku nebolo všetkým jasné, vieš, dnes už všetci vieme, kto je kto a kto za čím stojí, ale zo začiatku, keď sa to celé začínalo, tak to až tak jasné nebolo. Predsa tí, ktorí dnes sedia vo väzeniach a v base, tak tí boli hlavnými hviezdami všetkých spoločenských udalostí a akcií. No, na Slovensku ti každý povie, toho poznám, toho Kočnera, toho Voznera, jen tam toho poznám. Ale ťažko sa ti niekto bude chváliť, že pozná nejakého akademika z akadémie vie. Čiže ono je to také populárne. Tým chcem povedať, že áno, aj tí policajti zo začiatku, to boli vážení ľudia, kvalitní podnikatelia, dobrí, nikto na nich nič krive nepovedal, až postupom času sa z nich stali vagabundi a tí policajti si minulé, kedy asi naozaj žúrovali. Ako sa to robilo tento raz tu za sklom, keď to je už takmer kópia reality, by sa dalo povedať. Predtým to bolo akože dobré, akčná kriminálka, bolo to ale teraz hráte všetci veci, ktoré sa stali. V podstate to bolo možno, že o to jednoduchšie, že často sme si vedeli skonfrontovať sami medzi sebou, že to bolo takto, alebo takto by to malo byť, alebo toto tým chceme povedať. Hráme veci, ktoré sa stali, ale ešte ich treba naozaj akože dokázať dotiahnuť do konca, aby naozaj boli pravoplatne ľudia odsúdení, ktorí majú byť odsúdení, lebo súd musí byť pravoplatný. Ale nám sa to hralo oveľa jednoduchšie v tom zmysle, že sme presne vedeli, o čo ide, čo tým chceme povedať, ako tá situácia má vyzerať. A aj keď treba povedať, že DNAčka je natoľko profesionálna a tí režiséri, to je firma, ktorá to produkovala, že tam už akože nejak veľa času a priestoru nemáš. Tam sa proste ide, to je stroj, ktorý to presne, vieš, určuje. A ideme ďalší obraz, tento kostým, toto rozmiestnenie, takto, v tejto scéne ide o toto. Čiže nejak veľa času tam nebolo, ale keď sme si chceli niečo vydiskutovať alebo vykonfrontovať, tak to išlo veľmi rýchlo. Robili sa aj nejaké úpravy za jazdy, lebo takýto seriál vzniká tak, že sa najprv teda urobí scéna, potom sa to musí pripraviť všetko, lenže medzi tým sa tie veci vyvíjali ďalej, o ktorých vyhráte. Vieš čo, scenaristicky ti neviem povedať. Ja sám som bol veľmi často prekvapený, že dokeľu, veď to je naozaj úplne, veď to sa stalo prednedávnom a už je to tam. Aha. Takže je veľmi pravdepodobné, že sa to nejak akože počas toho natáčania ešte nejak upravovalo. Ale vlastne nič, to je celé, čo chcel povedať. Čiže je to naozaj možné, že takýmto spôsobom sa to trošku doľaďovalo počas... Videl si to už vôbec hotové? Ja som videl prvú časť tak ako nejako z rýchliku, priznám sa ti, lebo som nemal čas v útorok večer. Dnes si preto sadnem, dnes sa na to chystáme spolu. Minulý útorok som mal nejaké povinnosti, ani neviem, kde som vlastne bol, to nie je podstatné. Ale dnes sa na to teším. Viem, ja si to pamätám zo scenárov, ako to išlo. A viem, že v prvej časti nakoniec si to odniesla Hana. A ako vážne si to odniesla, to asi nebudem predbiehať udalosti a nebudem prezrádzať. To uvidíme dnes večer. To uvidíme dnes večer a
prvej časti, čo som počul, práve sme to rozoberali pred chvíľou spolu, prebieha niekto cez fotbalové ihrisko a vkrádal sa do nejakého domu, takže to už asi odkazuje na nejakú ďalšiu vraždu, ktorá sa tam stane a ktorá sa bude ďalej vyšetrovať a nie s tým seriálom. To znamená, že ten scenár poznáš celý až do konca, áno? Ja som ešte z tých hercov, ktorí zvyknú čítať scenáre. Netvrdím, že ostatní to nerobia, ale už som narazil aj na takých. Áno, čítam scenáre. Bola to ťažká robota? Nemyslel v zmysle, že by si sa pri tom narobil, ale v zmysle, či sa človek vie zabaviť aj pri takomto type nakrúcania. Lebo to sú vážne veci, to nie je celkom... Ja som toto leto mal veľké šťastie. Ja som robil 4 seriály. Mal som asi 4 voľné dni za júl, august, september. Takže som mal veľa práce. Robil som, preto to hovorím, lebo som robil jeden komediálny seriál, kde je to strašná zábava, kde to je strašná sranda. Mm-hmm. Povedal by som, že jedna z najlepších robôt v mojom živote, aké som kedy robil, a dúfam, že aj výsledok taký bude. Nechcem ešte o tom hovoriť, lebo to sa asi netreba predbíjať, je to samozrejme pre Jojku. Ale, a tam sa veľmi bavíme. A pri tomto vážnom seriáli ja môžem povedať len jednu vec, že napríklad Tomáš Maštalír je pre mňa strašne zábavný a vtipný človek. Hej. On keď je na tom pláci, tak vie urobiť srandu a vtip a ja sa na ňom vždy veľmi dobre zabávam. Napriek tomu je to veľký profi, ktorý by som povedal, že až tak veľa konkurencie na Slovensku nemá, ak vôbec nejakú, svojou pripravenosťou a svojou presnosťou a tým, ako vždy príde a už naučené texty a tak ďalej. A jediné asi, na čom sme sa bavili, boli práve veci, ktoré takéto drobnosti, ktoré vznikali medzi klapkami. Ale že by sme sa nejak... Že, ja si nespomínam na nejaké situácie alebo na nejaký priestor, kde by naozaj bola strašná zábava. Mm-hmm. Akože to, vieš, aj sú to vážne veci, čo robíš, aj hráš, aj... Z času na čas, keď niekomu vypadne nejaký text a 5-krát to za sebou povie zle, tak sa človek pobaví, ale to asi nie je vtipné bez kontextu situácie. Jasne. Treba si to v každom prípade pozrieť na vlastné oči, ako to bude dnes večer ďalej pokračovať za sklom. Ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ja vám ďakujem.